Dobrý deň. Vítam návštevníkov Galérie umelcov Spiša a chcel by som vám predstaviť autora a jeho výstavu. Moje meno je Viktor Ševčík, som maliar, vynikajúci, fotograf, kresliar a tuto naľavo je olej, napravo je tempera, kresba. Sú to vlastne, ja by som nejak jednoducho opísal tie veci. Polovička nie je moja, objekty sú moje dcéry, Ester. A tieto fotky, kresby sú vlastne z mojej záhrady, ktorú sledujem roky a proste ma upútali, čo vidíte, to som v podstate nafotil. Toto sú kresby, ktoré pominuteľnosť kvetu, to je vlastne rúža, ktorá už je po vyhodení, je vyschnutá, ale mne sa ako tie tvary strašne páčili, skôr už až také barokové. A mal som to položené na stole a som to kreslil asi mesiac, asi 50 kresieb som spravil. A som prišiel na to, že vlastne ľudia dneska už nekreslia, lebo všetko sa dá nafotiť. Samozrejme dá sa aj z fotiek robiť, ale to je úplne iné, keď pozorujete buď vec, alebo živú, alebo neživú, viac ako hodinu, tak úplne iné súvislosti a úplne ináč to vidíte. A toto je vlastne to ma vlastne inšpirovalo. Ja teraz na tomto vlastne pracujem roky a ešte pokiaľ ma to bude baviť. Ďakujem.